nasledovateľov, aby ste boli synmi a dcerami Otca nebeského. Teda, čo dodať k týmto slovám? Isté, že všetci vieme, poznáme a napriek tomu ani niekedy sa človek len nesnaží, aby čo i len trošku dokázal byť podobný Pánu Bohu, respektíve samému Synovi Božiemu, našemu Teľu. A neprichádza len pre dobrých, ale pre všetkých, že tak isto aj tá príroda rozdáva svoje ovocie aj pre svoju Bohu. Pre všetkých rovnako. Nerozdeľujú na dobrý a na zlý. Tak samozrejme mali by sme aj podobnými, mali by sme byť aj my, aby sme sa nerozdeľovali na dobrý a na zlý. Mali by sme byť skutočne bratmi a sestrami. Ale nemám nič pri sebe, čo rozhodívam. A tvár tohoto chudobného sa rozjasnoval. A hovorí Pánu, viete, koľko ste vydali, ani si to neuvedomujete. Veď ste ma predsa nazvali svojim bratom. Ani si to možno neuvedomiť. Toľko bolo pre toho chudobného človeka, že ho nazval svojim priateľom. Vlastne, že ho nazval svojim bratom. Že aký je človek nenavistný proti svojmu bratovi, hovorí istá legenda. Hovorí sa v nej, že keď božský spasiteľ chodil po tomto svete, vošiel raz do jedného domu, kde bola veľká hostina. Bol prekvapený, že všetci na tejto hostine sedeli, na stoloch bolo jedlo, pitie, všetko možné, ale nikto si z toho nič nezobral. Ježe
Spasitele Świętego Chrama Sego i всіх вас, християн, да помяне Господово царстві своє, всегда ныне и присно, и во веки веков. Станем добрі, станем за страхом вонми, святе возношение в мире приносити. Благодать Господня,
že zavilo mi moje, vo ostavlenie hriechov. Píte odnejav si ja je skrov moja nového zavita, jaže zaví za mnohy i zlivaje maja, vo ostavlenie hriechov. Amen. Povinajme sa vo spasiteľnú svoju zápoveď, myslíte, že od nás bivša kres hrob 3 dne bude na nebesa vo šestuje odesnú sídine, v ktorej slavné páky prišestvuje. Tvoja od tvojich, tebi prinosiaše, ovsich i zavstia. Ešte prinosím tebi slovesnú, chvíľu bezkrovnú službu i prosím i molím, i milím svetým chudým chodíka tvojho svetého námetí na predbežašia dári si ja. I zatvoril vo chlípce čestné telo Krista tvojho, i ježe v čaši tej čestným krov Krista tvojho, preložil duchom tvojim sviatým. I akože byty pri čaši učím sa vytrobzenie duši ostavenie duchov, priobštení sa Zriadno, presviatý, prečistý, preblahoslovený, slávny, Vladyčici našia Bohorodici i prisnodivý Márii. Blahodatný šedrotami, človekoľubie, jedinorodného Syna Tvojho, sníže blahoslovenie si s presviatým, blahým i životvoriaším Tvojim duchom, není prísno i vo veky vekov.
Aniu Tebi dám jako Judanu, jako разбойники исповедаюся Tebi. Помяни меня, Господи, да придешь о Царстве Твоем, помяни владыку, да придешь о Царстве Твоем, помяни меня, святые, да придешь о Царстве Твоем. Данем суде воскресение будем my причаститься пречистých Tvojich taj, novoistelenia duši i tela. Amen. Bože milostivý, buď mne hříšnomu. Bože milostivý, buď mne hříšnomu. Bože milostivý, buď mne hříšnomu. I prosím ťa moja zhorešenia, vo ime Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Spasi Bože, ľudí Tvoja, i blahoslovi dostojanie Tvoje. Sedaj.